Vďaka lietadlám dokážeme prekonávať svetové oceány a dostať sa ešte v ten istý deň na opačnú stranu Zeme. Tráviť dlhé hodiny v lietadle nemusí byť komfortné a má to vplyv na náš organizmus. Austrálsky pilot a špecialista na medicínu vo výške 10 000 metrov nad zemou, Tony Scheimer, sa nad tým zamyslel. Zistil, aké riziká vyplývajú pre nás pri dlhých letoch. Ako príklad uvádza 19-hodinový let, ktorý by mal byť o pár rokov realitou a mal by spojiť východné pobrežie Austrálie s Londýnom. Dehydratácia je na dlhých letoch bežná. Je to kvôli nízkej úrovni vlhkosti v kabíne. Je to spôsobené nasávaním vzduchu zvonku, v ktorom nie je veľa vlhkosti. Organizmus sa tak vysušuje viac ako na Zemi. Ako sa mení tlak v kabíne, plyny v našom tele na to reagujú. Rozpínajú sa, keď lietadlo stúpa, a zmršťujú sa, keď klesá. To môže spôsobovať bolesť uší a hlavy, ale môže sa to odzrkadliť aj črevnými problémami, ktoré sa prejavia plynatosťou. Väčšina týchto problémov sa však deje iba pri stúpaní a klesaní. Krvné zrazeniny sú spojené s dlhodobou nehybnosťou a sú významným problémom pre cestujúcich lietadlom. Medzi najčastejšie typy patria zrazeniny vytvorené v nohe. Môžu putovať až do pľúc, kde spôsobia embóliu. Riziko ich vzniku je pravdepodobnejšie u ľudí vo vyššom veku, u obéznych a u tých, ktorí zrazeninu prekonali alebo ju majú v rodinnej anamnéze. Čím dlhší let, tým väčšia pravdepodobnosť krvných zrazenín. Predchádzať im dokážu kompresné pančuchy či hýbanie sa. Ak po lete pocítite bolesť a opuch nohy, bolesť na hrudníku, kašel či dýchavičnosť, okamžite vyhľadajte lekársku starostlivosť. Jetlag je stav, ktorý nastáva prechodom cez časové pásma a spôsobuje nepríjemné zmeny v nastavení vnútorných hodín. Problematickým sa stáva najmä vtedy, ak prekročíme viac ako 3 pásma. Ďalším rizikom je nielen COVID, ale aj ďalšie choroby prenosné vzduchom či kvapôčkami. Čím dlhšie ste v uzatvorenej kabíne s množstvom iných ľudí, tým sa zvyšuje riziko prípadnej choroby. Preto je vhodné dodržiavať hygienu, nosiť respirátor a hlavne necestovať, ak sa necítite dobre. Ak cestujete často na dlhé vzdialenosti, vystavujete sa kozmickému žiareniu. To môže zvyšovať riziko rakoviny a reprodukčné problémy. Stále sa však nevie, aká úroveň už sa dá pokladať za nebezpečnú. Ak nelietate často, nemá zmysel sa znepokojovať. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite nám dať like a odber. Buďte smart, buďte interes.